Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa u Eurotrack Simulatoru a dneska pôjdeme cez celé Slovensko až do Užhorodu. Ja som chcel, že do Košíc, z Bratislavy do Košíc, ale nemám tu teraz takú zákazku a ani sa mi moc často neukazuje. Mám pocit, že ešte ani moc, že skoro, že nikdy. Ale určite sa tu niekedy ukáže, ale proste dajme tomu, že no prejdeme určite celé Slovensko, takže pôjdeme aj cez Tatry, takže ideme na to. Ja už som si toto aj pripravil. A ešte si vyberiem iný toto track, lebo tento no akože je dobrý, ale tak keď mám lepší, tak prečo nie? Tak dobre, už som si ho kúpil a môžeme ísť na to. Bratislava Užhorod, to je v Ukrajine. Bude to trvať asi tak, no neviem, ale uvidíme. Takže ideme na to. Môžeme aj trocha pridať zvuky, ak by ste chceli. Napíšte do komentára potom, že ak vám to vyhovuje. Takže ideme teraz pre náväz a potom to odvezieme. Tak. Keď sa tu vykrútim, tak to možno chvíľu potrvá, ale tak toto ľahšie sa krúti. Keby si chceli vedieť, tak ja to hrám na kontroleri bez štyrkovom. Je to veľa ľahšie ako na klávesnici. Nebudem úplne toto dodržiavať lebo ja som Alfora, som nechcel dlho čakať, ale však akože keby som toto mám vypnuté pokuty, takže preto žiadne nedostávam, ale keď vy to začnete hrať, tak pokuty budete dostávať proste, lebo ale môžete si to nastaviť v nastaveniach, ako ja som si to nastavil a potom už nebudete mať pokuty. Aj som si toto vypol obmedzenie rýchlosti, lebo max kamión tu v tejto hre, keď to zapnete a nenastavíte si to, môže ísť iba 90 km za hodinu. A tým, že si to nastavil, tak môžem ísť aj rýchlejšie, takže aj 100 km, ale zase je väčšia šanca, že sa vyrútim. Čo už sa veľakrát stalo. Takže teraz idem pre ten náväz a zobrať ho na toto, pripevniť na kamión a potom pôjdeme na cestu. Takže ideme preto. Tak. Toto je to najťažšie asi zo všetkých vecí. Ja to mám nastavené tak, že nemusím riadiť, lebo akože to by som sa asi zabil od nervov. Trvalo by to mega dlho. Takže preto neradím, ale môžete, keď zapnete tú hru prvýkrát, tak vám to vyskočí, že či chcete mať že normálne ako v realite, že riadiť zápaku, alebo nie. Ja som si dal nie, lebo podľa mňa by to nebolo dobro pre mňa moc. Nejsom tak dobrý, aby som to takto robil. Takže to hrám iba na kontroleri a nemusím žiadnu tu nejako riadiť. Samozrejme, dá sa k tomuto kúpiť aj volant, akože aj pedále, aj radiaca páka, ale to nemám, takže to hrám proste na kontroleri. Na klávesnici je to dosť zlé, podľa mňa. Lebo sa musíte aj nakláňať na to a na ovládači nemusíte skoro nič robiť. Si zapnem stierač. Tak. Lebo tu aj proste niekedy ešte, že sú tu stierače, kde som mal celé mokré okno. A zase toto dneska používam Promoc, takže keď sa vám to príde, keď to vyzerá inak ako to vaše, tak je to preto, lebo mám Promoc, to je mod, jak som hovoril v minulom videu, pokiaľ ste ho videli. Nájdete ho v Orekarte, pokiaľ to tam nezabudnem dať. Aj môj kamarát si už urobil účet, takže kanál. Takže ja vám ho dám aj do popisku, v dole videa alebo do komentára, to je jedno. A teraz nás čaká dlhá cesta, až do Užhorodu v Ukrajine, to už je niekde za Košicami. Ja som ani nikdy nebol v Košiciach, akože v realite, ale v Eurotrack áno, som už išiel. Akože tá mapa vyzerá podľa mňa dobre, s tým Promoc, lebo vám to pridá aj Grónsko. Tam som bol tiež, to som tiež hovoril, tuším. A akože to Grónsko, to je úplne iná krajina, teda Island tiež. To úplne vyzerá inak ako tu. A
Je to podľa mňa akože dosť zaujímavé. A tam sa úplne... Ja som tam išiel autobusom, lebo tu mám aj autobus. A takto to vyzerá, keď idete moc rýchlo do zakruty. Preto možno pre niekoho by bolo na začiatok dobré mať zapnutý ten obmedzovač o rýchlosti, pretože aby ste sa nezničili veľa auto, lebo vás to strňa aj z výplaty, keď pôjdete. Akože, lebo na začiatok nemáte svoj kamión, ale máte proste od firmy a potom si môžete dať na splátky, že si požičiate peniaze a potom si môžete kúpiť. A potom to budete musieť splácať ako v reálnom živote, len tu idú proste dni rýchlo, logicky. Aby to netrvalo moc dlho aj tie cesty. To tiež není, že 6 hodín, to je tak, neviem, pol hodinu, 20 minút, jak tak. Takže budete splácať ako keby asi každý druhý deň v tejto hre, alebo nejak tak tuším. A ja som všetko splatila, alebo som si takú vec stiahol, volá sa to, že Toolbox, to je také menu, kde si dáte ako keby svoj účet do toho a tam si môžete vymaxovať všetko, že max level všetkého, lebo tuto je aj na levely. Sa zlepšujete zručnosti v tej hre, že aký náklad budete môcť nosiť. A keď chcete, tak môžete si to stiahnuť a budete môcť si aj dať peniaze. Maximálne 5 miliónov a keď chcete, môžem natočiť na to aj tutoriál, lebo je to dosť ľahké podľa mňa. Takže keď chcete, tak natočím. A možno aj len tak, proste pre zabavu si to natočím a potom to dám sem, aby ste vedeli, jak sa to robí. Lebo aj môj kamarát točil tutoriál, chcel natočiť tutoriál, jak stiahnuť auto, ale nepodarilo sa mu to, lebo furt tam niečo vyskakovali, nejaké blbosti tam a nešlo mu to točiť ani, tak... Ale natočí asi ešte nejaký tutoriál na auta, neviem, ale dneska budeme točiť ešte ďalšie video asi s mojím kamarátom. On teraz išiel preč, tak potom, keď príde, tak môžeme natočiť. Inak, mohli by ste mi pomôcť, lebo ja neviem, jak toto. Keď viete, tak mohli by ste napísať prosím do komentárov, jak sa dá dať ten track SMP, či jak to je, Trax MP. No proste tam to hráte ako keby online, aj keď tam aj 3000 ľudí niekedy na jednom serveri. A môžete sa tam proste stretávať, rozprávať. A ja vždy, keď sa na to napojím, lebo chceme stále točiť videá, lebo to bude zábava určite. A keď sa tam chcem napojiť, tak mi to píše, že mi chýbajú niektoré DLC a pritom ešte k tomu mám úplne že všetky DLCčka. Takže neviem, čo to píše, keď mám úplne všetky, okrem toho Grécka. To je jediné, čo nemám a to bolo nedávno pridaté. Preto ho nemám, ale inak mám všetko, aj Taliansko, že úplne všetko, takže neviem, prečo to nejde. Ale akože musím povedať, že s tým Promoc tá grafika je akože dosť dobrá. Lebo ja to chodím v realite, keď idem na stredné Slovensko a akože dosť sa to podobá na to, keď tam idem, lebo sme na Slovensku logicky, tak preto. Tam chodí niekedy na stredné Slovensko a podobá sa to, vyzerá to skoro jak reálne, keď tam idem. Ten Promoc podľa mňa každým novým updateom má lepšiu grafiku, akože mám pocit, že je lepšie ako minulé. Aj keď možno nie, ale oni to vždy aktualizujú, takže vždy, keď si stiahnete Promoc, tak to musíte potom po niekoľkých dňoch, keď sa proste alebo mesiaci, tak tá hra sa aktualizuje na... Napríklad ja som mal 1.52 verziu tejto hry a mal som na tom 1.52 Promoc, lebo to je podľa tej verzie urobené a aktualizovala sa, takže tuším predvčerom alebo predvčerom som musel stiahnuť znova Promoc a za 1 euro, môžem vypnúť už stierače, neviem prečo mi to dáva náraz aj blíkačky, ale tak to je jedno. A musel som znova stiahnuť Promoc, zase som musel dať do toho euro, ale však euro není tak veľa, tak
Podľa mňa to není také hrozné. Ešte, že to nestojí 10 eur, aspoň, že to není také drahé moc, ale tak ide to, len to musíte aktualizovať. Alebo nemusíte a môžete zostať na starej verzii, ale keby ste chceli hrať online, tak si to budete musieť asi zlepšiť, lebo veľa ľudí už bude mať tú novšiu. Takže nemusíte, ale aj môžete. Keď chcete mať novšiu verziu, tak to musíte urobiť, keď chcete ten promoc, ale keď nechcete, nemusíte. Hra pôjde aj bez neho. Ale promoc je podľa mňa dobrý mod a odporúčam ho. Teraz sme v Banskej Bystrici. Toto vyzerá trocha inak ako v realite, ale nie úplne, akože podobá sa to, len troška inak to vyzerá. Ale fakt, že iba trocha, tak nie je to také rozdielne. Je to dosť podobné, akože, ale tuším, tu je, takto to proste, není táto križovatka, ale rovná diaľnica ďalej, ale tak, asi všetko nemohli urobiť úplne také isté. Lebo aj v Bratislave tam není ani ten most SMPS, aj teda UFO tam není. A ani Apollo, tak akože Bratislava není moc urobená, akože že môžete cez ňu prechádzať len tam, kde máte len také proste, kde sú firmy a tak, a pár barákov, ale tam, kde sú tie mrakodrapy, tam sa moc nedá dostať. Teda, že by som použil toto, kameru, ktorá, takže môžem sa tam pozrieť potom, ale lebo ja mám takú kameru, to je ako free mode, že kliknete na, ja to mám na klávesnici 0 a vy môžete prechádzať okolo, proste vyjdete ako keby z toho traku, kamionu a môžete lietať a potom keď kliknete Ctrl a F9 tuším, tak môžete ten trak spawnúť tam, na tom mieste, kde ste leteli. Ale len tak lietate proste a môžete pozorovať mapu, keď chcete. Ja vám to aj ukážem, len niekde zastajem. Ale dúfam, že vás tieto videá bavia. Samozrejme skúsim to zostrať, aby to nebolo moc dlhé pre vás, ale nie som moc dobrý strihač, akože vlastne, no zostrial som veľmi málo videí, ale nie na tomto kanále, ale kamarátovi, ale ani tuším, podľa no vyšli asi von, akože na YouTube, ale neviem, či sú ešte. Ja vám to ukážem, tú kameru. Len tu zastavím niekde, počkajte. Takže takto pôjdete, kliknem na klávesnici 0 a vidíte, ako keby mám Ghost a tu na numerickej klávesnici máte aj pri 8 šípku a to sa pohybujete dopredu a na numerickej taktiež aj dozadu na 2 alebo vlastne na 5 dozadu idete na numerickej klávesnici a takto môžete lietať. A potom prídem sem, takto. Nesmiete moc pod mapu, lebo vám to zabuguje a zničí celý kamión. Kliknete Ctrl F9 a ste spawnutí zas tu. Takže takto to funguje a natočím aj na toto tutoriál, ako to urobiť. Potom si musíte prepnúť mapu, lebo to nejako laguje. Motor a tak. Ručnú brzdu. Čo sa stalo? Ľudia, neviem, čo sa to deje. Ale už ideme. Ale neviem, prečo mi to dáva zrazu ručnú brzdu, keď som to vypol, akože. To je nejaké zabugované asi. Lebo niekedy, keď si dávate inak pozor, keď si sťahujete mody, lebo môj kamarát, keď skúšal točiť ten tutoriál na auta, tak on jeden stiahol a aj mu to zabugovalo celú hru. Tak môže sa aj stať, keď zle stiahnete mod, že celú hru zabugujete a budete ju musieť aj preinštalovať a znova stiahnuť. Takže není to moc dobré, keď stiahujete nejaké toto, takže keď budete chcieť, tak si to overte, že či to je dobrá stránka, či tomu môžete veriť, alebo si pozrite nejaký tutoriál, alebo keď ja natočím nejaký, tak si môžete pozrieť a podľa toho to stiahnuť. Ako som hovorila aj v minulom videu, aj pred minulom, v tom úvodnom,
tak tú komunitu musíme nejako ešte urobiť, ale zatiaľ mám 3 odberateľov, takže odoberá ma kamarát a ešte nejakí 2 ľudia, neviem kto to je. Nejaký randomáci, ja neviem či podľa tohto videa, ale potom mám tam aj toto do karty aj môjho kamaráta účet z Eurotrack simulátoru, on tiež točí, už má jedno úvodné video. Takže dajte mu tam aj odber. To je ten, čo budeme, kamarát, s ktorým budeme točiť aj videá, akože spolu, streamovať a tak. Dúfam, že sa to podarí a že vás to bude baviť, takéto cesty proste. Ja sa teším na stream, lebo to ani, no akože nemusím do toho pridať nejaké strie alebo tak. A budeme sa môcť rozprávať cez chat, pokiaľ sa to podarí urobiť. Tie streamy a tak. Lebo akože je to divné, ale na YouTube môžete streamovať, len stačí, aby ste mali YouTube kanál 24 hodín. Akože ja som myslel, ešte nedávno tu bolo 1000 odberateľov. Teraz už nepotrebujete ani proste 1000 odberateľov, ani 100. A na inom kanáli, ten je môj, mám 100 odberateľov, ale ja už tam moc netočím. Lebo akože tie videá, čo sme točili, to boli úplné blbosti, lebo sme boli deti. Takže už som trocha väčší, takže dúfam, že no už také blbosti asi točiť nebudem. Bo to boli fakt blbosti, ježiš, ja si neviem. Ja som proste v tých videách, my sme točili Minecraft a ja som v nich šepkal, akože halo, poď, toto, zmeníme toto a tak. Lebo niečo sme točili, ani sme nenaplánovali, čo to bude, len tak sme to random točili a po priebehu toho videa som šepkal, aby si to nikto nevšimol, že zmením to, že poď sem a nie tam. A ono to bolo aj tak vo videu počuť, tak neviem, čo som si myslela, akože. Boli sme deti proste, málo úplne. A robili sme blbosti na tom YouTube. Som točili blbosti, ale tak teraz už nebudeme. Lebo tie videá boli fakt hrozné podľa mňa. Ale teraz, keď už máme počítač a nie mobil, lebo na tom minulom som to točil na mobile, tak teraz už to točím na počítači, proste tieto videá Eurotrack simulátor budem točiť. A ten počítač je dosť dobrý, akože stál, akože normálne tento počítač má asi, no stál 3000 eur, tuším, nejak tak. A je dosť dobrý, je herný. A je normálne svieti, akože vyzerá to dosť dobre, ten počítač podľa mňa. Akože táto časť Slovenska vyzerá dosť pekne, musím povedať. I s tým promoc, aj tam je tento hrad, tuším, jaký to. Na ňom som tuším bol, teraz som zabudol, jak sa volá. Tam na východe, tam som bol, ale neviem, jak sa volá. Tuším, že to bol tento, kde som bol, ten, čo ste videli. Ale tuším, neviem, ako sa volá proste. Toto je asi už D jednotka, ktorá sa staví už 10 rokov, alebo 20, kokos. Asi sa nikdy ani nedostávam, mám taký pocit, ako v tejto hre. Som zvedavý, či keď sa niekedy dostáva, či to aj tu dostávajú v tej hre. Asi áno, aj ten promoc to urobí tak asi. Lebo promoc robí tú hru viac reálnu. Pridáva aj ako to Grónsko. Akože to je jedna z tých vecí, čo pridáva Grónsko. Aj Island. Alebo Island tam tuším, není normálne v tej hre. Ale pridáva to ten promoc. A proste mám aj Rusmap v tomto. To mi pridáva mapu Ruska, ale nie celú, iba ten viac proste okolo hlavného mesta Ruska, Moskva, tak okolo nej mi to dáva. Ale inak nič. No ako Rusko áno. Môžeme niekedy ísť aj do Moskvy. To bude dlhá cesta, to je 1000 km odtiaľto, ale
môžem sa tam portnúť alebo tak. Keby ste chceli vidieť Rusko, alebo úplne východ, lebo tam tiež mám mapu, na východe úplne. Tam v Kazachstane, Turkmenistane a Uzbekistane, tak tam tiež mám krajiny, kde môžem ísť. Ale normálne tam nemôžete ísť, keď nemáte tie mody, ešte tam tuším, som tam vzťahoval nejaký, ale teraz mi vypadlo, jak sa volá. Ale môžete si aj sem stiahnuť auta a tak. Autobus, ale vyhľadáte si radšej nejaké spoľahlivé stránky alebo radšej podľa tutoriálu, lebo keď to robíte na vlastnú pesť, jak môj kamarát, čo to skúša, to stiahnuť, tak mu to stiahlo, ale zabugovalo aj hru, jak som hovoril. Takže stiahujte podľa tutoriálu radšej, ktoré majú aj dosť zliadnutia, tak, aby ste tomu mohli na 100% veriť, aby vám to nezabugovalo hru. A vždy, keď si sťahujete mody, skontrolujte si verziu hry, lebo to je tiež dôležité, lebo keď si neskontrolujete, tak vám nebude fungovať mod a bude nekompatibilný, lebo to vám aj píše, keď si ho stiahnete. Takže keď máte napríklad verziu, teraz je najnovšia 1.53, tak nesťahujte mod na 1.51, lebo vám to nebude fungovať. Ale môžete na Steam si to dať na, tam kliknete vlastnosti a tam máte beta verzii a môžete si ju zmeniť na tú verziu, na ktorú by ten mod auta mohol fungovať, takže tam by to mohlo ísť. Len na najnovšie verzie si sťahujte mody, keď chcete hrať na najnovšie verzii, lebo vám nebude fungovať mod. A už sa skoro blížime do cieľa, sme úplne niekde na východe. Takže dejú sa tu aj takéto ako keby také veci, že proste napríklad kamionu sa vysype toto trúbka, jak teraz. Alebo niekedy sa aj stáva, že zablokuje nejaká havária alebo tak úplne celú cestu a vy to musíte obísť. A na to tiež používam niekedy nulu, aby som mohol urobiť ten free mode a teleportovať sa, aby som to nemusel obchádzať. Alebo to nejako prejdem, ale raz sa mi stalo, že ma to úplne zabugovalo. A na 100% mi to, lebo tu máte také dole pri tej mape, máte taký ikonku kamiona a keď je úplne červený, tak to znamená, že na 100% úplne zničený. Keď máte aj trocha červené, tak to je asi tak, proste máte to aj na percent, keď pôjdete, no, radšej si to opravte. Aj benzín sa tu míňa, takže keď budete fakt už nízko, tak si asi toto. Musíte natankovať auto, alebo teda kamión, ale aj auto tu je, keď si ho stiahnete. Takže tak. A už sme aj skoro na hranici s Ukrajinou. Tá hranica vyzerá tiež celkom dosť reálne, podľa mňa. Akože nikdy som nebol na tej hranici, ani v Ukrajine, ale akože tú Ukrajinu tiež musíte, neviem, či to je spojené s Rusmap, ale tuším, je to spojené tá Ukrajina s Promoc. Takže, ale není celá Ukrajina, iba kúsok. Takže do Kyjeva sa asi nedostanete, to je hlavné mesto Ukrajiny. Takže už sme za chvíľu v cieli, sme teraz v Michalovciach, ale nebol som v Košiciach, to je jedno, sme úplne niekde na druhej strane Slovenska od Bratislavy. Sme prešli ako keby v tejto hre 6 hodín, teda 5 zatiaľ a už sme za chvíľu v cieli. Som trocha chorý, takže do komentárov môžete napísať, čo robíte cez prázdniny teraz, lebo sú jarné. Tak my máme už voľno, takže môžeme hrať a chillovať doma. Našťastie, sa mi chodí moc zo školy. Je tam nuda, podľa mňa, ale tak musím. A to je jedno. Už vidím pred sebou hranice, tam ten modrý panák.
ktorý tam je, to znamená akože policajt, ktorý kontroluje doklady, lebo tam aj vám budú kontrolovať. Na to. Sa zaradím sem. A už sme pred Ukrajinou a ideme na hranicu. Vida, tento to dal na tesno celkom. Akože tá cesta a tie hory tam, a to, proste ten les a zeleň, to podľa mňa sa, lebo to, takto proste, ja som išiela aj bez promoc a podľa mňa to vyzerá o 100-krát krajšie, tá grafika s tým. Takže, promoc fakt akože úplne tú hru vám zlepší grafiku, pridá viac ciest a máte aj väčší zážitok a vyzerá to oveľa lepšie. Sem by som sa bez promoc nedostal na túto časť, kde som teraz na hranici. Takže teraz ideme. Teraz vám to prebieha kontrola dokumentov, prosím počkajte, takže chvíľu musíte čakať, ale to máte za 10 sekúnd, už vás pustí. A takto vyzerá zatiaľ hranica. A teraz už môžeme ísť. S týmto monštrum, ty kokos. Tak, ideme sem. To je ako keby rozdelené, že tam idú auto a tam idú toto kamiony. Ale keď máte auto, tak tam sa nedostanete, lebo tam to končí tá. A potom ono to tam nerobia cestu, keď vidno ju, ako keby, ale autom musíte ísť aj tak sem, lebo tá hra nie je prispôsobená na auta, lebo vy si ju tam pridáte a tá hra je prispôsobená iba na kamióny, takže prejdete aj autom cez túto hranicu, ale musíte ísť tak, ako keby ste mali kamión smerom sem pre kamióny, lebo na hranici to tak je rozdelené. A tie autá sú väčšinou aj oveľa rýchlejšie, takže sa úplne že rozpídujú, keď stáčite plyn v tomto. Takže idete úplne rýchlo, rýchlejšie ako v kamióne. Zas kontrola. A potom už budeme tam. Tak. A ideme. Tu je Kiev, ale jak som hovoril, tam sa nedostanete, lebo tam není mapa urobená až, ale sme v Ukrajine. Takže môžeme ísť do toho Užhorodu, už len 39 km v tejto hore a budeme tam. Teraz idem na Kiev. Tak. Takže takto to vyzerá. Ten kamión je podľa mňa, že fakt dobrý. Sme 536 km od Bratislavy. To je celkom dosť. Tamto na tabuli bolo. A teraz ideme do Užhorodu už a už nám chýba fakt, že málo. Konečne sme tu. Keď sa vám takéto videá páčia, podporte ich odberom a lajkom a dajte aj do komentára, aby YouTube vedel, že sa vám tieto videá páčia. A keď toto video asi nebude mať, že skoro žiadne zliadnutia, ale dúfam, že aspoň niekomu sa páčilo. A dúfam, že tie videá nie sú také hrozné, aj keď sú asi nudné, keď idem tak dlho, ale skúsim to nejako toto, aby to vám netrvalo dlho, aby to video nemalo 5 hodín, ty kokos, alebo tak, aby to netrvalo moc dlho. Takže skúsim to nejako zostriať, aby to vám to netrvalo moc dlho, lebo asi nebudete pozerať na capka, ktorý šoferuje kamión a pritom rozpráva asi pol hodinu. Takže skúsim to nejako zostriať. A už sme skoro tu. Ako vidíte, tam je zase hranica s Ukrajinou a Maďarskom. Lebo ono to je tak dosť blízko tej hranice, takže tu je. Ale to by som šiel do Maďarska, tam vidno aj... Jejda, stalo sa, nevadí.
A už sme skoro tam. Takže tam je toto. Ukrajinsko-maďarská hranica. Môžeme ukončiť toto video. Takže sme v cieli. Konečne. Tak. A teraz dáte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.